Axolotl je jedno z najzvláštnejších stvorení Zeme. Žije v tmavých kanáloch Mexika. Korene stromov tam visia do vody. Mútnu hladinu rozochvieva dých starých rias. Toto zviera vyzerá, ako by priletelo z inej planéty. A jednoducho sa rozhodlo zostať. Jeho pohľad je pokojný a zmysluplný. Ako by chápal viac, než by mal chápať obyvateľ kanála. Ak stratí labku, chvost či dokonca časť srdca, všetko mu narastie na novo. Rany nezanechávajú stopy. Tkanivá sa úplne obnovia. V laboratóriách sa axolotl stal modelom pre štúdium regenerácie. Dokáže si totiž vytvárať nové orgány. Vedci dodnes nevedia, kde leží hranica týchto schopností. Jeho tvár je ako maska. Večný úsmev, nehybné oči. Po stranách má perovité žiabre, ktoré sa vo vode vlnia ako vtáčie perá. Nemrká a sleduje všetko, čo sa blíži. Jeho bledorúžová koža presvitá, pohyby sú plynulé a tiché. Aj mŕtve telo axolotla vyzerá živo. Bežné obojživelníky dospievajú, strácajú žiabre a vychádzajú na súš. Axolotl zostáva navždy larvou. Tento stav sa nazýva neoténia. Organizmus dospieva vnútorne, no zachováva si črty mláďaťa. Môže sa rozmnožovať, dýchať žiabrami a nestarne. V prírode je to takmer nevídané. A práve to ho robí jedinečným. Jeho domovom sú kanály Xochimilca, z výšky starého jazera pri Mexico City. Tu je studená voda a hustý kal. Cez deň sa v ňom ukrýva, v noci ide loviť. Kedysi sa tieto vody hemžili životom. Dnes sú už len zriedkavé jedince. Znečistenie, kanalizácia a dovezené ryby takmer zničili jeho potomstvo. Keď sa zraní, bunky v poškodenej oblasti sa vrátia do nulového stavu. Potom začnú budovať nové tkanivo. Takto vznikajú kosti, nervy a svaly. Je to, ako by niekto stlačil tlačidlo reštartu. U človeka sa hojenie zastaví jazvou, u axolotla sa však obnoví úplne. V aztéckých legendách sa boh Xolotl premenil na axolotla, aby unikol smrti. Skryl sa v kanáloch. Tak sa tvor stal symbolom prefíkanosti a nesmrteľnosti. Pre starých ľudí bol axolotl pripomienkou. Ukazoval, že aj bohovia hľadajú spásu. Dnes je symbolom Mexika. Je aj jedným z jeho najznámejších tvorov. Niekedy v laboratóriách axolotl náhle dospieva. Stratí žiabre, stmavne a následne vyjde na súš. Vedci to nazývajú náhodnou metamorfózou. Jeho telo si akoby spomenie, čím sa malo stať pred miliónmi rokov. Avšak takáto forma nie je dlhoveká. Dospelé axolotly žijú oveľa kratšie než ich vodní príbuzní. Axolotl je dnes na pokraji vyhynutia. V prírode ostali len malé populácie. Väčšina žije v akváriách a výskumných centrách. Vedci čistia vodu. Snažia sa ich vrátiť do pôvodných kanálov. Toto stvorenie vyzerá ako mimozemšťan, je však súčasťou našej planéty. Toto je kanál Zemné tvory. Prihlás sa na odber. Čakajú vás ďalšie tvory Zeme. Čau.